Hello niggas, moje meno je Femi a vitajte pri tomto neočakávanom videjku a je to zároveň nová séria, ktorá bude mať názov Femi Talk. A čo z toho vyplýva? No, budeme mať takýto talk buď sami, alebo s nejakým hosťom a budeme sa budeme sa jednoducho rozprávať o nejakých témach a máte sa na čo určite tešiť. Dnes sa budeme rozprávať o tom, prečo som vlastne v tejto dobe netočil videjka. Takže je to preto, lebo mi viac menej blbne kamera a snažím sa ju dávať dokopy. A random vlogíky neboli preto, lebo jednoducho nechcem mať kanál zahustený random vlogmi a nebude tam žiadny iný druh videí. Takže asi tak. Takže teraz budete môcť, kým nespojazním kameru, vydávať tieto talky. Chystám sa urobiť talk s Raybanom, ktorého ste mohli vidieť v mojich dvoch random vlogoch, prípadne s Kamoxom. A ďalej by som sa chcel zaoberať ešte jednou otázkou, aké videá chcete. Ja som tu preto, aby som zabával vás a zabával samozrejme aj seba, ale tak všeobecne robím to pre vás. Takže môžete mi napísať, že či by ste náhodou nechceli nejaký let's play, prípadne ako to volať, nejaké vajny, nejaké prankoly. Urobím to celkom rád, nemám s tým problém. Takže určite mi to napíšte dolu do komentára. Ja sa budem tešiť za každý návrh. Samozrejme nie, aby to boli nejaké prasačinky a niečo podobné. Takže asi tak. Toto bolo asi všetko a ešte chcem poďakovať mojim prvým 3 subscriberom, a to je Phil Hernandez, alebo ako sa voláš, jednoducho máš dosť ťažké meno na výslovnosť, a je to ďalej Šuliňák SVK, ktorému ďakujem, a Šuliňák SVK sa zároveň pripojil do štúdia Gentleman Studios, za čo mu veľmi ďakujem, a určite podporte aj jeho kanál. Má celkom dobré videá z hier, takže to bolo odo mňa asi všetko. Užívajte si život, usmievajte sa a čaute.